Nikdy sa mi nechce. Maminka. Uteráček. Maminka. Čiže -3 je teraz, maminka. Ľadový výstup. Prvých 30 sekúnd je telo v boji o život. Zužujú sa cievy. Alebo zrýchli sa tep srdca. Všetka krv ide do vnútornosti, aby chránila dôležité orgány. Po 30 sekundách ukludníš dých a telo stále v strese a zrazu pokojne zvláda. Je to tzv. Adaptácia. Zvyšuje sa testosterón, dopamín sa uvoľňuje. Keď vydržíš viac ako minútu, tak dopamín sa ti potom počas dňa uvoľňuje 6 až 8 hodín. To je paráda. Takže si celý deň kľudnejší, lepšie zvládzaš stres. Koľko, maminka, sme vnútri asi? Minútku a pol. 2. Ďalší deň za nami, priatelia. Tuto by si mal mať túto podkryvku, aby ti to nezamrzlo, ale vidíš, aj tak zamrzne. Najhoršie sú vždy nohy. Mám pocit, že keby som na 2 stĺpikoch iba išiel betonových, keď idem z vody. Víš, čo myslím? No a teraz pekne sa utreš, rozkáčeš, oblečeš. Prvých 30 minút sa začnú rozstavovať cievy, krv ide do všetkých miest, do ktorých by malo ísť. Pokračuje uvoľňovanie dopamíniku a ty si šťastný a energický a vitálny.